No ja už odchádzam. Pripozať by sa nebolo zle. Tak v tamtých oknách sme kedysi mali tímovky. Pol hodina v háji, ale ideme na to. Ideme za klientkou odovzdať jej výhru v tombole a ešte niečo na riešenie jej veľmi citlivej pleti. Vyskúša si nejaký krém. Verím, že bude spokojná ako ja. A kde je ona? Vedľa teba. Jaj, zdravím. Večera, daj mi vedieť. Papa, krásny deň. Ja som myslela, že odchádza pani. Dobre, čau. Dobre. Dobre, ja som nechcela vám zavádzať. No ja už odchádzam, takže super, no vidíte, som vám strážila miesto, ani som nevedela. Dovidenia. No, vybavená. Pripozať by sa nebolo zle. Tak, a kam ideme ďalej? Ideme natáčať videá a fotiť. No, mohla som sa predtým aj učesať, ale tak to dáme ešte neskôr. Počkaj, tady je taková díra, že až to pinďurí. Díry sú tady jak. Tak v tamtých oknách sme kedysi mali tímovky, tímové schôdzky. A pamätám si, že keď sme náhodou trošku prešvihli čas, tak vrátnik sem vypustil psov. To bolo veľmi zaujímavé odchádzanie cez tento priemyselný areál. A keď po tebe štekali psy a bál si sa, že ti odhryznú niečo. Tak to ide na fotenie. Asi štvrť šatníka som si zobrala. Som zvedavá, koľko toho použijeme. Tak my sme prišli pred štúdio a Vilko v tej sekunde zistil, že nemá kľúče. Však na čo, ne? Takže ja sa vraciam naspäť a Vilko čaká. A čaká. A čaká. A čaká. Ale ja už idem. Kľúče v ruke. Môžeme ísť na to. Pol hodina v háji, ale ideme na to. Backstage, točení seriózneho videa. No, Natálka, takto vyzerá štúdio z hora. Tu sa dá robiť káva, tu sa natáča. Tak krásne to vyzerá, toto je druhá časť, Vilko. Hello. Áno. Počkej, to tu ukážeme občerstvenie, keby chceli. To je chladnička, mikrovlnka, že sa môžu zohriať niečo. Tak si teda môžu dať kávu, vodu. Takým to vyzerá, víš? No a tuto vzadu je miestnosť, kde sa môže pekne prezliecť, nastajlovať, nalíčiť a tak ďalej. Záchod. Ahoj. No, tak co, detičky, máš vyhľadať, že ste mali. Nemôžeš? Pač. Ja homo. Okay. To je električka. Jo. Nejaký bylo focení. Super. Fotenie bolo výborné. Tešíme sa na výsledok. Paráda. Po nejakom tom photoshope. Výborné. Užili sme si to. Nakoniec prišiel nejaký známy pán fotograf. Svetoznámy, najlepší. Ktorý fotil aj Selenu Gomez na mobil vo festivale v Cannes. No, super. Ďakujem, že ste nás sledovali ten náš krásny deň a že ste boli s nami. Majte sa pekne. Ahoj.